sobotu 30. októbra sa v tabačiarni Holíckeho zámku rozozvučal svadobný pochod. Marta a Ján si povedali svoje áno. Nie je na tom nič zvláštne, ak by sa tak neudialo už pred 50 rokmi. 8. októbra 1971 si manželia Jankovičovi povedali svoje áno a teraz si svoje zlaté výročie pripomenuli. V tabačiarni Holíckeho zámku sa im prihovorila zástupkyňa primátora, ktorá vyzdvihla manželstvo ako zväzok, kedy majú pri sebe manželia stať v dobrom i v zlom. Je slávnosť nielen pre vás, drahí manželia Jankovičovi, ale aj pre celú vašu rodinu a priateľov a priacich tým. Stojím tu pred vami s úctou, že si môžeme spoločne pripomenúť váš životný príbeh, výročie vašej zlatej svadby. Manželský zväzok sa uzatvára s cieľom zostať spolu po celý život a svoje pozemské bytie prežívať spolu v dobrých aj v zlých časoch. Počas celého obradu bolo cítiť vzájomnú lásku manželov, dali sa z ich tvári čítať spomienky na všetky spoločné chvíle. Marta a Jan boli vzorom pre mnohých, no najmä pre svoje tri céry, ktoré s láskou vychovali a svoju lásku a starostlivosť dávajú ďalej i svojim vnúčatám. Dali ste si to najväčšie bohatstvo, zverili si lásku, nádeje a túžby, za čo sú vám vďačné hlavne vaše céry Renátka, Janka a Deniska a naozaj aj všetci, ktorí sme tu. Vy ste si svadbou naplánovali spoločnú budúcnosť a mali ste odvahu vložiť sa do rúk jeden druhému. Po tie roky ste sa stali pre seba opornými múrom. Vy ste dnes pevní a rozhodní. Ste ako dva stromy, ktoré pred pár rokmi zrástli spolu a vytvorili mocný a silný kmeň. A my všetci sme radi, že z toho vášho kmeňa môžeme čerpať energiu. Ste pre mňa vyjadrení tým najčistejším, sa môže v živote dvoch spriaznených ľudí odúrať. Je to 50 rokov, čo ste vstúpili do manželstva a odtedy kráčate jednou cestou. Po príhovore sa manželia zapísali do pamätnej knihy a prijali gratulácie. Pre mnohých je zlatá svadba vysnívaným snom. Preto sme sa spýtali, čo by manželia odkázali mladším, aby im manželstvo vydržalo tak dlho. Naša svadba bola pekná. V piatok sme mali na miestnom úrade, v sobotu sme mali v kostole a bolo to pekné. Sme spokojní a šťastní. A ako ste sa spoznali, teda čo vás očarilo na vašej manželke? Spoznali. To sme sa spoznali, jak sme pracovali v Senici, ako ve fabrike. Tam sme sa spoznali a potom sme prešli, ako ja, hrávať fotbal, ako tu, do Holíča. Tu sme dostali aj byt a tu sme teda do posád. Možno nejaký váš recept na dlhé manželstvo a spokojné? Tak recept, no, aj v dobrom, aj v zlom, poviem pravdu. Tiež sme si museli na seba zvykať, ale už je to dobré, deti máme, spokojní sme. A tak už, len aby sme boli zdraví. Toto výročie manželom pripravili ich dcery, ktoré ich počas celého obradu aj sprevádzali.
Tak ja bych sa ešte teda chcela poďakovať mojej celej rodine, mojim devčatám, jak to krásne zorganizovali. Bolo to pekné, ja som mala z toho také obavy, ale bolo to krásne a ďakujeme aj vám všetkým tu. Ďakujeme. Mene Československej regionálnej televízie prajeme manželom veľa zdravia, šťastia a rodinnej pohody, ale najmä veľa lásky. Pretože láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí, nevypína sa, všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa, všetko vydrží. Láska nikdy nezanikne.